pracujeme s ľuďmi bez domova, pracujeme vo viacerých projektoch a snažíme sa tým, o ktorých si veľa ľudí myslí, že si nezaslúžia pomoc alebo že ju nepotrebujú, tak sa snažíme práve tú pomoc tým ľuďom poskytnúť. Poskytnúť im ju na rôznych poliach a s cieľom skvalitnenia života a s cieľom toho, aby tí ľudia na tej ulici ten život, ktorý majú, mali aspoň o trochu lepší, aby hlavne získali šancu na to sa z tej ulice dostať. To je taká naša hlavná myšlienka. Vagus znamená v latinčine blúdny. A toto názov si mysleli, lebo aj myslíme si, že ľudia bezdomová sú trochu zblúdili o svojich životoch, hľadajú cestu. Našou hlavnou činnosťou je práca s ľuďmi bezdomová. Jednak priamo v teréne, tam, kde ľudia bezdomová žijú. A jednak pripravujeme tento nový projekt denného integračného centra, ktorý má vzniknúť na Mytnej ulici v centre mesta. To, čo tu vzniká, kde stojíme, sa bude volať Domec, tak je práve to, aby ľudia, ktorí nemajú domov a žijú na ulici, mali možnosť niekam ísť počas dňa. Hej, to je hlavný problém, ktorý ľudia na ulici majú, že neexistujú miesta, kam môžu ísť a kde môžu nájsť a využiť formu pomoci a tú šancu získať. To znamená, že Domec bude to miesto, kde budú môcť ľudia bez domova počas dňa prísť, osprchovať sa, najesť sa, hľadať si prácu, začať so sebou niečo robiť. Máme to rozdelené na také dve základné časti. Domec bude o takých základných službách, ako som už hovoril, že od poskytovania jedla, ošatenia, hygieny, poradenstva od našich pracovníkov. V tejto miestnosti bude ošetrovňa, preto tu máme aj ďalšiu časť na vodu. Bude tu sedieť na začiatku asi človek ošetrovateľ s nejakým základným zdravotným vzdelaním. Časom máme prisľúbené, že by sme tu mohli mať párka do týždňa lekára. Z integračného centra v projekte Domec vyjdú ľudia, ktorí už nebudú na ulici, ale budú mať stabilné ubytovanie a budú mať prácu. A my budeme spolu s nimi pracovať na tom, aby to, čo získali u nás, si aj udržali. Máme z tejto práce dlhoročné skúsenosti a vidíme veľkú šancu prepojiť terénnu sociálnu prácu, teda street work s denným integračným centrom a tak postaviť základný pilier problematike riešenia ľudí bezdomova v Bratislave. Situácia v tej problematike ľudí bezdomova, my ju vyhodnocujeme ako naozaj alarmujúcu. Nie je to len o Bratislave, je to aj o ostatných mestách. V Bratislave je 4000 ľudí, ktorí nemajú kde bývať a tie služby, ktoré sú pre nich určené, sú naozaj na úplne nízkej úrovni z hľadiska napríklad počtu ložok už len v noclahárniach. To sú proste iba 150 miest, ak máme v noclahárni a na ulici je 4000 ľudí, ktorí nemajú kam ísť. Tak naozaj je to problém a absolútna absencia zariadení, ktoré poskytujú starostlivosť cez deň, vlastne spôsobuje to, že tí ľudia, ktorí na tej ulici žijú, tak naozaj nemajú skoro žiadne východisko. Máme veľa materiálu relatívne, hej. Máme aj už nachystané vybavenie na samotnú prevádzku, máme darované stoly, stoličky od firiem, ktoré vyraďovali veci naozaj od televízorov cez mikrovlnky, ale problém je ten, že proste naozaj na niektoré veci potrebujeme odborné firmy, potrebujeme ľudí, ktorí prídu a ako nemôže sem 8 robotníkov prísť a robiť odbornú robotu 8 z okna zadarmo, to sa proste nedá, hej. A aj keď ten majiteľ je možno prosociálny, tak musí tým ľuďom svojim zaplatiť a proste, takže sú veci, ktoré bez peniazy jednoducho neurobíme a to je problém, s ktorým sa boríme, že vieme získať veci zadarmo, ale tú prácu tých ľudí proste potrebujeme zaplatiť tú odbornú a vďaka tomu vlastne ten materiál stojí a nie je na tých stenách.